sa vzali slova ako kult, sekta, deštruktívny kult, totalitná sekta? A čo v skutočnosti znamená používanie týchto výrazov? Veľmi často sa v médiách a aj v bežnom živote stretávame s tým, že určité organizácie, či už sú náboženské alebo sekulárne, určité skupiny alebo združenia ľudí sú označované slovom sekta. Málo kto však vie, že tieto nálepky rozvracajú spoločnosť a podkopávajú základy samotnej demokracie, čím pripravujú pôdu pre diskrimináciu, prenasledovanie a nakoniec aj fyzickú likvidáciu cieľových osôb. Tí, ktorí si nepamätajú minulosť, sú odsúdení k jej zopakovaniu. Zamýšľali ste sa nad tým, čo predchádzalo tomu, že Židia skončili v táboroch? Ako to celé začalo a ako to mohla nemecká spoločnosť dopustiť a sama prosiť, aby likvidovali nevinných ľudí? Metóda, ktorú nacisti použili a pomocou ktorej zničili milióny nevinných ľudí, sa nazýva metóda označovania žltými hviezdami. Prebieha v 3 fázach. Prvou fázou je vytváranie neznášanlivosti voči vybratej skupine pomocou negatívnych obrazov a nálepiek. To znamená, že sa vyberá určitá skupina ľudí, ktorú označujú nálepkou, ktorá nesie veľmi negatívny a pejoratívny význam. V minulosti boli týmito nálepkami pojmy ako Žid a kacír. Proti týmto ľuďom sa spúšťa dezinformačná kampaň, cieľom ktorej je vytvoriť o nich negatívny obraz nepriateľa. Následne sa o nálepkovanej skupine šíria informácie, že sú nebezpeční a predstavujú hrozbu pre štát a ľudí v ňom žijúcich. Šíria sa o nich nepravdivé informácie, lži, vznikajú voči nim predsudky. Táto vlna je podporovaná médiami, ktoré ešte viac v ľuďoch zakoreňujú tento umelo vytvorený obraz. A v dôsledku toho v spoločnosti vzniká nevraživosť voči týmto ľuďom, ktorí v skutočnosti nič neurobili, len sa stali obeťami tejto dezinformačnej kampane. Druhou fázou je dehumanizácia a sociálna izolácia. Dehumanizácia je proces, pri ktorom sa osoba alebo skupina neprezentujú ako ľudská bytosť, ale ako niečo menej cenné. V podstate ide o vykresľovanie ľudí ako neľudí, že sú to nejaké zvieratá alebo odpad, ktoré je treba izolovať a eliminovať. Vytváraním takéhoto obrazu médiá pripravujú spoločnosť na to, že násilie voči tejto skupine je oprávnené a dokonca nevyhnutné. Súčasne sa na politickej a právnej úrovni presadzuje diskriminácia, ktorá tejto skupine odoberá práva a obmedzuje jej prístup k určitým profesiám a službám. Záverečnou 3. fázou je prenasledovanie, väznenie a genocída. V tomto štádiu sa zintenzívňuje aktívne prenasledovanie cieľovej skupiny podporované štátom, ktoré zahŕňa násilné útoky, zatýkanie, deportácie a v konečnom dôsledku vedie k masovým vraždám a genocíde. O tejto metóde sme podrobne rozprávali na okrúhlom stole, ktorý môžete nájsť pod názvom Metóda označovania žltými hviezdami. Túto metódu nacisti použili nielen na Židoch, ale na všetky skupiny ľudí, ktoré boli pre nich nežiaduce. Toto je historický fakt. Čo je hrôzostrašnejšie je to, že táto metóda sa používa aj v našej dobe, ale v oveľa sofistikovanejšej a v radikálnejšej podobe. Ako už bolo spomenuté, v minulosti boli nálepkami slova ako Žid a kacír. V súčasnosti sa používajú nálepky ako sekta, kult, totalitná sekta, deštruktívny kult a ich variácie. Uvedomujete si teraz, aké závažné je používanie týchto termínov a k čomu to vedie? A nezdá sa vám, že slovo sekta sa v našom mediálnom priestore skloňuje príliš často? O tom, ako sa táto metóda používa v našej súčasnej dobe, si porozprávame v ďalšom videu.